Vážené miestne zastupiteľstvo, vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, otváram rokovanie miestneho zastupiteľstva, ktoré bolo podľa paragrafu 15 odstavec 4 zákona 400 z roku 1990 v meste Košice zvolané. Z počtu 7 poslancov z miestneho zastupiteľstva je prítomných všetkých 7, 600%, teda zasadnutie zastupiteľstva je uznášaná schopné. Pracovné predstavenstvo dnes bude pracovať v zložení Gabriel Krištof, pán Maroš Kurúc, pani Mária Kmecová. Majka dojde, nie? A pani doktorka Mária Želnická. Za zapisovateľa určujem pani Luciu Brečkovú. Za obyvateľov zápisnice určujem pána Jozefa Kurúca a pána Marka Maruga. Za skrutátora odporúčam schváliť pána Mariana Kačmára. Má niekto iný pozmeňujúci návrh? Ak nedám hlasovať, kto súhlasí, aby funkciu skrutátora vykonával pán Marian Kačmár? Je niekto proti? Nikto? Zdržal sa? Ďakujem pekne. Konštatujem, že skrutátora bude vykonávať pán Marian Kačmár. Návrh komisia bude pracovať v zložení pán Dušan Pracko, pán Maroš Kurúc. Dnešný program rokovania odporúčam schváliť, ale predtým by som chcel ešte z pozvánky, čo máte, z týchto bodov by som chcel bod číslo 12 vypustiť, nakoľko ešte momentálne riešime poukázanie finančných prostriedkov pre združenie Nová Barca, nie to ešte ukončiť, takže kvôli tomu by som chcel tento bod vypustiť. Má niekto z prítomných poslancov nejaké pripomienky, návrhy alebo chodiť na uvedený program? Ak nedám hlasovať, kto súhlasí s takto navrhnutým a upraveným programom rokovania? Niekto proti? Zdržal sa nikto, ďakujem pekne. Konštatujem, že program zasnutia je schválený jednomyselne. Takže môžeme pristúpiť k ďalším bodom. Podnety občanov nemáme tu nikoho, že nebudeme riešiť. Tretí bod kontrola uznesení. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Zatváram rozpravu. Poprosím návrhov komisii. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Barca berie na vedomie informáciu o uznesení zo 7. zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Barca konaného dňa 13.3.2024 a 8. mimoriadneho zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Barca konaného dňa 3.6.2024. Ďakujem pekne. Dám hlasovať, kto je za. Kto je proti. Zdržal sa nikto. Ďakujem pekne. Bod číslo 4. Informácia starostu a predsedov komisí o činnosti. Ja som vlastne máte písomné stanovisko mojej informácii. Otváram tomuto bodu rozprávu. Nech sa páči. Za finančnú komisiu sme sa od ostatného zastupiteľstva konaného ešte v marci stretli raz 28.5.2024, kde medzi hlavné body komisie finančnej patril záverečný účet, ktorý sme odporúčali schváliť, potom návrh programového rozpočtu ešte pred schválením rozpočtu mesta a žiadosti o dotácie, ktoré sme tiež schválili. Podrobnejšie poviem pri bodoch, ktoré budeme rozprávať. Ďakujem pekne. Bytová komisia nezasadala. Ďakujem. Kultúrna komisia zasadala 23. raz, sme sa stretli, kedy sme si schválili plán činnosti na rok 2024 a tiež aj sme si prebrali plán kultúrnych a spoločenských akcií na tento rok. A 15.5. vlastne sme sa zúčastnili ako komisia, sme spolu s mestskou časťou zorganizovali Deň matiek pre obidvaklých dôchodcov. No, plánujeme ďalej, najbližšie by sme plánovali, čo sme rozprávali vtedy na komisii, ale sa ešte dohodneme, Deň detí s Dňom Barce a potom tú športovú olympiádu pre seniorov. To
by sme tak naplánovali prvý týždeň augustový, tak sme sa rozprávali. A toto by sme si ešte dohodli, no, že neskôr, alebo na konci. Ja za športová komisia nezasadala. Ďakujem. Stavebná komisia nezasadala a komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov zasadala dvakrát. Prvýkrát zasadala 22. mája. Zistili sme tam, že všetci odovzdali. Akurát boli podania kvôli nezrovnalosti, preto sa dal termín do 4.6. na doplnenie. Komisia dneska zasadala druhýkrát s zastupiteľstvom, no a vlastne sme zistili, že všetci funkcionári, ktorí mali podať oznámenia, podali a všetky sú v pohode. Tam vyšlo, sme sa dohodli, že zajtra budú máme tomto všetko vonku. Ďakujem. Komisia životného prostredia zasadala raz. Sme si tam dohodli tú jarnú brigádu, jarné upratovanie, ktoré sa konalo 13.4. Vyzbieral sa zase viac menej jeden kontajner odpadu. Zistili sme aj, že veľké skladky máme pri letisku, hej, tam v tom priemyselnom parku. No a po brigáde Boguľa, však keby ste boli, tak viete. Všetko. K tomu môžem doplniť, dostal som vlastne z mesta takú požiadavku, aby sme vlastne deklarovali nejaké miesta v rámci mestskej časti Barca, kde je najviac toho odpadu uloženého v rozpore so zákonom. Čiže asi nejakých 6 miest sme vlastne navrhli s tým, že buď to bude nejaké zo strany mesta Košice nejaké fotopásce, ale bude zvýšená kontrola z hľadiska mestskej polície týchto miest. Takže uvidíme na to. To iba na doplnenie. Ďakujem pekne. Dušan? No ja už si diskusie neviem, či ešte niektoré takové sú časom. No ja by som sa chcel spýtať, bol prezentovaný nový územný plán mesta Košice. Ja by som sa chcel spýtať, že či bude mestská časť robiť nejaké riešenia, ktoré sme tam podávali x žiadostí, aby sme dali jednotný nejaký súhrn. Taký sumár tých, čo Sumár, išlo. ktorý by sme tam znova odovzdali, určite tam sú všetky zapracované a oni žiadajú do septembra, predpokladám 4 mesiace je, tak keby si navrhol pracovné stretnutie nás poslancov so zmenami územného plánu, ktoré chceme zapracovať do nového územného plánu mesta Košice, aby sme sa nie, že už to bude 10. septembra, v tej chvíli požiadavky od ľudí, čiže by som navrhol, aby sme koncom augusta alebo začiatkom septembra, aby bola tam minimálne 2 týždne pred ukončením toho územného plánu zapracovať tieto veci, aj keď to tu nevidím, aby sme vedeli, lebo tie žiadosti prídu postupne a možno prídu aj občanov na nás, hej, a my máme svoj, je tu kopu žiadostí, hej, každý individuálne tu už vieme. No, kľudne dobrote, hej, tejto Ohľadom tej zastávanosti mestskej časti sme dávali, či to by sa rieši takto, či budeme zase riešiť od znova, alebo či to prejde toto, čo sme dali. V minulom roku ešte na decembri mala byť schválená zmena doplnky územného plánu Barca. Nebolo to ešte schválené, nemalo to byť v marci, nebolo to schválené v marci, malo by to byť teraz v inom zastupiteľstve mestskom. Čiže toto išlo ďalej. Čiže tým, že vlastne bolo veľa pripomienok, veľa stretnutí, tým sa to nestihlo zo strany UA zrealizovať, tak malo by to byť program, ešte nemá mesta Košice na to zastupiteľstvo, čo bude teraz v júni, ale tam že by to malo byť už ukončené vlastne, by malo byť schválené, áno, tieto veci v tomto inom. No toto musíme dosledovať tieto veci, lebo je tam veľa žiadostí, niektoré tam nie sú zapracované, čo som pozeral. A treba znova povedené, čo je na, ale určite teraz No, myslím, že by sme dali minulého roku nejaký ten sumár, niečo dali, niečo nedali, čiže môžeme si tomu sadnúť a prejsť tieto veci ešte. Odignorovali niektoré veci, odignorovali vôbec nie. No ale treba dať znova žiadosť, lebo máme teraz pripomienkovať ten nový územný plán a preto navrhujem, koncom augusta každý dá pripomienky. Toto tam nie je zapracované, lebo vieme, je zverejnený a môžeme si dať
môžeme na august kľudne sa stretnutie a... Alebo začiatkom septembra, neviem, ak máte dovolenky, rozumiete, nikomu nechcem brániť toto, ale jedno pracovné stretnutie na hodinku, ja si myslím, každý je každý dá, vypracuje sa jeden list. Takto, z tých, čo boli už, alebo nejaké nové, čo máte? Áno, Aj. dobre. By sme tam konkrétne, ja by som tak navrhoval, lebo je to dosť dôležitý dokument, ktorý zase bude učí celú. Tak ten mal byť ukončený budúci rok. Neviem, ale v tej momenty to septembra Áno. sú nejaké, tak to som chcel povedať. Aby nie, že prídeme v decembri a povedať, kde ste boli teraz, lebo to je ich odpoveď. Dobre. Súhlasím. To je všetko. Ďakujem. Ešte niekto? Niečo? Ja som sa vám chcel spýtať, že sme sa bavili aj do právnej situácii značenie, čo bol ten podnet. Si bol to Hečko a to kvôli tomu si bol asi pravdepodobne. Taká spakovaná tieto veci, v akom štádiu to bolo? Ja som bol na dispečingu ohľadne, bola požiadavka na retardéry. Na A či to bolo iné? Hej, toto vlastne nešlo cez nás, to vlastne išlo priamo od občana, išlo na mesto Košice. A mesto Košice potom vlastne nás... No, že nedali, myslím, že pamätám, že neakceptovali. Ja som sa ešte chcela ohľadne tejto Šedíkovej, že riešenie tejto právnej situácie, tu píše, že si sa stretol 23. dialty ohľadne tých retardérov a Hej. neviem ešte. Hej, bol som, Rýchlo by malo byť, no je tam síce... je tam zóna 30. S tým, že bolo mi povedané zo strany dispečingu, strany policie, že jednoducho tie, čo máme retardéry, tie čierno-žlté, tie nemôžeme použiť, ale môžeme tam inštalovať, samozrejme nám to schvália tie vzduchové vankúše. Na takýto vankúš jeden stojí okolo 3000 eur. Bolo mi povedané, že to tam môžeme, to nám povolia, ale takéto retardéry, tie obyčajné, tie nám nepovolia. A prečo? Je zaujímavé, že ako my teraz po obciach a teraz tam tu bez komunách, či tam sú iné pravidlá na obciach? Neviem. Predtým bolo tak, že pokiaľ súhlasia všetci vlastníci tej komunikácie, plus aj tí, pred kým to bude umiestnené, áno. Ja som mal návrh občanov, že vlastne pred chcú brať. No, lebo ja som mal aj návrh presne od tých ľudí, ktorí tam presne, kde to bude umiestnené. Ja som prišiel s tým, povedal, že tieto nie, tamtie áno, ale si musia bezpečiť. To je stanovisko bezpečenia. To je jeden vankúš, ako je na šírku. To je také tie červené, čo sú vlastne ako koňa na Kovácky. No tam vlastne. Dve treba na cesty. Tam. Rozdeli sa cesta. Vlastne veľké auto vie prejsť vlastne medzi, teda okolo neho. Ono, keď akože sme sa tu tým retardérom a to platila by mestská časť, No tak hej. lebo budúci rok máme, čo si spomínal, tie peniaze a videl som zasahovať našich chlapov pri ranej kontrole pri prechode prechodcov. Veľmi dobre zasiahli, lebo tam fakt jazdia tí ľudia nebezpečne a deti, keď prechádzajú, čiže sú tam veľmi potrební, to sa oceňuje. Ale tam treba za tie vankúše. No, len takto. 12 prejde. Len tam by to malo hrať mesto Košice, lebo tá komunikácia je správa mesta. Treba kvôli škole, keď už ideme ku tým retardérom, to mesto Košice kvôli bezpečnosti našich detí. No, lebo ja som toho času chcel riešiť vlastne aj školskú zónu, či pri škôlke, alebo pri škole. Bolo mi povedané, že je tam dostatočné značenie pri škole, čiže nebolo riešiť školskú zónu. Keď môžem, aj ja k tomuto asi pred rokom alebo dvomi sme sa začali riešiť tú školu s retardérmi a jednoducho jazd GMHD nenamontujú retardéry. Ale to nie je retardér. Tieto vankúše môžu byť aj pre autobusy. Lebo na šírku prejde autobus, on je menej, ty neprejdeš osobný náprov, máš nižší jednotku. Bratislava už tak sú normálne po tých uliciach, kde chodí MHD a... Hej, toto sú aj pre autobusy tieto. Len hovorím, to by malo zabezpečiť mesto A Košice. to mesto, to nie je vôbec naša komunikácia. Ale je dobré, veď sú to naše deti, vieš, a keď Ja viem. to zrazí, vieš, to už nie je skoro. Ja hovorím, že volal som, ja som osobne volal a mi povedali, že nedajú retardér, kde jazdí MHD. Po prvé a po druhé, že Abovská je komunikácia mesta, čiže len žiadať môžeme, že by. Som rád, že tam sú aspoň mestskí policajti v rámci toho, že nie je veľa, aspoň na tie 2 dní, útorky, aj keď niekedy tam nie sú útorok alebo štvrtok, ale samozrejme majú nejaké potom iné povinnosti, čiže
sú v tých dňoch tam, mimo toho sú naši chlapi tiež, čiže. Takže asi toľko. Nech sa páči. Zotávam rozprávu, poprosím návrhovú komisiu. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košteváca berie na vedomie informáciu starostu a predsedov komisie o činnosti. Ďakujem pekne. Ideme hlasovať, kto je za. Kto je proti? Nikto, zdržal sa nikto, ďakujem pekne. Bod číslo 5. Správa hlavného kontrolóra o výsledku kontroly inventarizácie majetku. Poprosím pána Žovnického. Vážený predsedajúci, dámy a páni, vykonala som kontrolu inventarizácie majetku a záväzkov. Správu máte predloženú v písomnej podobe. Išlo o dokladovú inventarizáciu, čiže nie fyzickú, jak býva raz za 4 roky, teda pred odchodom pôvodného a nastupom nového štatútára. Zistené inventarizačné rozdiely neboli, preto som navrhla na závere, aby ste zobrali túto správu na vedomie. Prílohou je aj účtovný zoznam a zoznam zaradeného majetku k 31.12.23 tejto správy. Ďakujem pekne, otváram k tomuto bodu rozpravu. Zatváram rozpravu, poprosím návrhovú komisiu. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košteváca berie na vedomie správu o výsledku kontroly inventarizácie majetku, záväzkov a rozdielu majetku a záväzkov 31.12.2023. Ďakujem. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa nikto, ďakujem pekne. Ďalší bod, bod číslo 6, záverečný účet, stanovisko hlavného kontrolóra. Poprosím pani Žovnickú. Nezákonná som povinná predtým, než prejednáte a schválite záverečný účet, podať odborné stanovisko k pripravovanej správe. Príjmy a výdavky máte hneď na druhej, tretej strane správy, kde výsledok hospodárenia je minus 252 000. Tento sa kryje s ostatkom finančných operácií, takže výsledok je taký, ako sa uvádza v správe o záverečnému účtu. Máte tam bankové účty, bankové výpisy, teda overila som, že je to tak, jak sa uvádza v správe. Navrhla som schváliť celoročné hospodárenie za rok 2023 s výhradou. Moja výhrada teda smerovala k tomu, aby ste určité odporúčania zobrali na vedomie. To nešlo o to, že auditor má podať správu do 30. júna. Podľa zákona auditor má čas podať do konca roka správu. Tu išlo len o to, aby v prípade, že pol hodinu pred rokovaním som dostala tú správu aj vy na stôl, ide o to, aby sa nepozabudlo na teda výrok auditora v priebehu roka. Čiže ten výrok by sme mohli prerokovať aj čo ja viem, v septembri alebo v decembri auditora. Čo sa týka investícií do dlhodobého hmotného majetku, tu som pozerala účet 042, kde ešte nemáme skolaudované investície, ktoré sme dali do Zičiho ulice, do ulici pri železničnej stanici, čiže tieto investície som odporúčala čo najskôr skolaudovať a zaradiť do majetku. Predpokladám, že v roku 2024 budú zaradené do majetku. To je z mojej strany všetko. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Pani kontrolórka, čiže teraz navrhuješ, aby sme ho prijali, lebo Celoročné hospodárenie bez výhrad, pretože vlastne toto sa skoro doložilo, hej, čiže teraz pred zasadnutím zastupiteľstva. čiže bez výhrad. Hej. Zatváram rozpravu. Poprosím návrhovú komisiu.
Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Barca berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra mestskej časti Košice Barca k záverečnému účtu za rok 2023. Ďakujem. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? 1. Ďakujem pekne. Bod číslo 7. Záverečný účet a rozpočtové hospodárenie za rok 2023. Pani kontrolórka, nech sa páči. Čo to bolo? Bod číslo 7. Záverečný účet a rozpočtové hospodárenie. Záverečné účet nie, ja som predkladateľom. To bolo moje stanovisko, teraz predkladateľ záverečného účtu, hej? Dobre. Danko, môžete poprosiť? Záverečné účty dostali vlastne všetky písomne, to je taký materiál, že nebudeme nejako povedať, že to všetko nebude povedať. Dôležité je vlastne to, čo už aj povedala pani kontrolórka. Výsledok hospodárenia zistení vlastne podľa paragrafu 10 zákona o rozpočtovej pravidlách územnej samosprávy je schodok vo výške 252 741, avšak celkové hospodárenie už s finančnými operáciami vykazuje prebytok, z ktorého sa vylučuje schodok veľmi vyčerpaný. Máme nejakých 1000 ktorý si stranou. Na strane 38 je to doplne celkové hospodárenie, čiže vylúčime z prebytku 9733,63 a dostáva nám celkový debit od rozpočtu 4851,60 centov, ktoré teda navodíme objem do rezervného fondu a potom z nich počítame na rozpočtu štátov. Z ostatku rezervného fondu po obvode tohto prebytku vlastne počítame na rozpočtu, tomu sme sa potom dali dostali. To je zhruba, chcel som tak, ak máte nejaké otázky, konkrétne pokúsim sa odpovedať. Nech sa páči, otváram tú správu. Ja, že finančnú komisiu sme schválili tento rozpočet, záverečný účet. Tieto výsledky som prekvapený, že správa nezávislého auditora nám prišla pol hodinu, lebo v tejto dobe 30 minút zastupiteľstvom dostať správu, to je neviem prečo. Druhá vec je, že tie nízkoľadované cesty, to je dlhodobý problém. Bola nízkoľadovaná aj garáž, všetko je tu nízkoľadované. Čiže chcem sa spýtať, že máme tu navrhnuté v národnej komisii záverečný účet bez výhrad. Pani kontrolórka odporúča s výhradou, aby sa tieto veci doplnili. Tak ako to zmeníte, lebo je tu už napísané bez výhrad, čiže neschváliť tento bod, alebo napísať s výhradou. Otváram tomu, akože aby sme vedeli, neviem, podľa rokovacieho poriadku, a tie sme, lebo ja sa stotožňujem, ja by som s tou výhradou kvôli tým akože cestám, ktoré nastali nenormálne peniaze, ale nenormálne, neveriteľné, a sme z výhradou, aby sa to dopracovalo tento rok, aby sme to nepredĺžovali ďalej. Čiže tak, môžete sa vyjadriť, ďakujem. Ja dúfam, že som v dobrom tom. Je tu písané hodnotenie a plnenie na programu mestskej časti. Je k tomu ešte toto tiež? Je tu len individuálna bytová výstavba Berzevičího 35 a potom 4 upravené, schválené nejaké výdavky a čerpané len 330 €. To sa jedná o tom voda, kanál. To je minulý rok, to je záverečný účet. Viac sme nedali, nie? Tak. Nie, viac nie. Čiže pani kontrolórka, ty navrhuješ už prijať s výhradou? Nie, tak pozrite sa. Podstata u mňa bola tá, že nebol audit, čiže jak sa účtovalo, či bolo v súlade s zákonom o rozpočtových pravidlách, a to, že ja napíšem do správy, a to viete aj vy, aj pán starosta, že tento rok vlastne ja to odkontrolujem budúci rok, že či toto bolo splnené, či nie, lebo v správe uvedené to je. Hej. Čiže je na vás, aby ste vy posúdili, čo ako ďalej, ale nemusí tam byť tá výhrada, hej? Nie, nemusí. Už sa na tom pracuje viac. Tak sa robí, hej. Už sme rozprávali. Tak Zičie ulica... A kedy bude skoladovaná?
Čo informácie, Zičiho ulica, už všetko je doplnené, takže čakáme na zvolanie koláčneho konania. Zičiho Čiže ulicu. všetky Dohromady. papiere sú odovzdané. Čiže by nám malo byť. A potom tá druhá. Tá druhá, Železničné stanice, tá tiež bola. hej, tam sme máme ešte stretnutie v pondelok, budúci týždeň ohľadne tej komunikácie. Bolo zvolané už koláčne konanie. Zatiaľ ešte riešime tam nejaké veci. Mal to v pondelok ešte niečo tam prebrať s nimi. Pozri, budeme sa na septembrovom zastupiteľstve, by som chcel od teba, aby si zapracoval tieto dve veci. A ešte tam bola tretia auditor je tu. Garáž je skolaudovaná. Garáž bola skolaudovaná k 31.12.23, len stále sa tam niečo dokupuje, nechápem, bo keď niečo sa postaví, skolauduje, tak nechápem, prečo sa tam stále dorába niečo. Skolaudovaná a trebalo dorobiť ešte niečo. Marek vie kam. Čo trebalo dorobiť? Mňa to zaujíma. Jak? Okapy. A jak skolaudovali bez okapoch? Ale to už je urobené. Ne? Dáme nejaký čas, ktorý sa musia urobiť. Takže potom čo navrhujete, aby sme to prijali bez výhrad? Pani kontrolorka. Tak ono sa skolaudované to bude asi aj cesta, keď my sme všetko tam doložili, podklady na stavebný úrad, čo treba. Môžete nechať aj z výhradov, keď tak a skontrolujeme tieto veci. Dobre? Skontrolujeme, či boli skolaudované a zaradíme do majetku. Každý bod dáme hlasovať osobitne, hej, Marianko? A ja by som vedel, že dáme 4 bodov, máte tam 4 bodov, každý bod A, B, C, D, E, aby tento bolo to jasné, aby som nezamotal sa. A každý bod dáme zvlášť hlasovať na budem tak, dobre? Dobre. Takže uzatváram rozprávu a poprosím národnú komisiu. Takže miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Barca po A. Prvé. Berie na vedomie správu nezávislého auditora o vykonanom audite za rok 2023. Ďakujem. Kto je za? Proti nikto. Zdržal sa nikto. Ďakujem. Po B. Schváľuje záverečný účet mestskej časti Košice Barca za rok 2023 a celoročné hospodárenie s výhradou. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Po C. Schváľuje výsledok hospodárenia zistený podľa ustanovenia paragrafu 10 odstavec 3 písmeno A a B zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schodok vo výške 252 741 eur 72 centov. Ďakujem. Kto je za? Kto je Za. proti? Zdržal sa? Za D. Schváľuje prebytok finančných operácií za rok 2023 vo výške 303 326 eur 95 centov. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Za E. Schváľuje odvod skutočného prebytku upraveného výsledku hospodárenia o nepoužitý zostatok účelového úveru za rok 2023 do rezervného fondu vo výške 40 851 eur 60 centov. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Všetko už. Dobre, ďakujem pekne. Do číslo 8. Návrh programového rozpočtu, stanovisko hlavného kontrolora. Poprosím pani Žalensku. Mali ste predložený návrh programového rozpočtu na rok 2024 a výhľadové na rok 2025 a 2026. Tento návrh bol doručený aj mne a k tomu som podala písomné stanovisko, ktoré vám bolo doručené. V podstate v návrhu rozpočtu je plánovaný prebytok bežných príjmov 43 000 a schodok kapitálových príjmov 90 000. Kapitálový rozpočet je zhrnutý ako schodkový, teda časť kapitálových výdavkov bude uhradzaná z prebytku bežného rozpočtu a z výnosu poplatku za rozvoj. Skonštatovala som formálnu stránku, skonštatovala som rizika rozpočtu,
a odporúčania. V podstate ja pri spracovaní tohoto návrhu, stanoviska k návrhu rozpočtu, ani neviem, či pán starosta má, ja som nemala podklady od mesta Košice, aká výška podielovej dane nám bude mesačne prichádzať od mesta. Preto sme sa dohodli, že podielové dane dáme na výšku minulého roka. Pokiaľ som počúvala, určite ste zachytili v správach aj vy, financovanie, to znamená tie príspevky rodičov na materské školy v Košiciach, chcú zákonom preniesť na obce, aby boli financované v podstate z podielových daní. Tým pádom na mesto Košice sa preniesie ďalšia záťaž a predpokladám, že a bojím sa, aby podielové dane neboli ešte nižšie, akého boli v predchádzajúcom roku 2023. Keďže mestská časť nevyrubuje dane, nevyrubuje poplatky, má iba správne poplatky, zvýšiť, čo jedine môže, je prenajmy nebytových priestorov, o čom sme s pánom starostom aj rozprávali. A ako krátkodobé, tak aj dlhodobé úpravy nájmov bude musieť realizovať, pretože ináč sme v mínuse aj s návrhom rozpočtu. Dala som vám rizika, aké sú, čo je uvedené v rozpočte. A pokiaľ tieto rizika vezmete do úvahy, tak odporúčam predložený návrh rozpočtu schváliť a ostatné roky 25-26 zobrať na vedomie. Je to ťažké, lebo skutočne tých finančných prostriedkov je z roka na rok menej, miesto toho, aby sa zvyšovali, a na roky obyvateľov, čo niekedy sú aj oprávnené, niekedy neoprávnené, rastú. Aj ceny materiálov a investičných akcií, do ktorých sa obec spúšťa, sú tiež pomerne vysoké. Ďakujem pekne, otváram k tomu bodu rozpravu. Zatváram rozpravu. Poprosím návrhu komisiu. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Barca v zmysle paragrafu 1 odstavec 1 písmeno C zákona číslo 369 roku 1990 zbierky v obecnom zriadení zmien a doplnkov berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolky v návrhu viacročného rozpočtu na roky 2025 a 2026. A rok 24 k rozpočtu. Nie je to napísané. Takže 24 až 26. 24 až 26. Takže ešte plus do roku 2024. Nie, neviem, je to nie to. Na základ. Ďakujem, to niekto tu máš, však mu podajú papier. Tu je máme uznesenie. Tu som čítal z toho. Takže Ďakujem, dávam hlasovať. Či pardon, ešte si čítal? Či nečítal si? návrh viacročného rozpočtu. Návrh 2024 a návrh viacročného rozpočtu 2025 a 2026. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa nikto, ďakujem pekne. Bod číslo 9, návrh programu rozpočtu 2024 až 2026. Otváram túto budú rozpravu. Skúšam. Ja by som sa chcel spýtať, my sme mali našu komisiu jednoročného stavebníku rozpočet, ale ešte nebol schválený rozpočet v meste, ale už je schválený rozpočet, či sa zmenilo na tých podielových daniach nejaké peniaze? Zatiaľ nemám informáciu, že koľko bude z mesta. Ani 2 týždne potom ešte nič. Nemám oficiálne ešte nie. Ja som si vyžiadal cez 211 od mesta Košice, koľko vlastne platí v mestskej časti, idú miestne dane za rok 2023 mestu Košice, čakáme na tú informáciu, koľko vlastne idú, zatiaľ ešte nemám. My ideme podľa minuloročného rozpočtu, ale nový neviem. Nie, zatiaľ ešte, keď nie, tak teda zatiaľ ešte nie, keď bude, tak určite vám dáme potom, že koľko vlastne informáciu z mesta.
Ešte niekto? To je všetko, ďakujem. Za finančná komisia aj v tejto ťažkej situácii, je to, ďakujem pani Bednárovi, že pripravila rozpočet. A sa dalo, lebo iné sa nedalo. A sme radi, že je pripravený, že môžeme schváliť, ale je to veľmi napätý rozpočet, nie je vôbec žiadne investície, tam nie je docie, čo sme sa bavili na tej finančnej komisii, že je to len tak. Čiže ale finančná komisia odporúča schváliť tento rozpočet. Ďakujem pekne. Uzatváram rozpravu, poprosím o komisiu. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Barca schvaľuje podľa paragrafu 10 odstavec 6 a 9 zákona v súlade s paragrafom 15 odstavec 2 číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy použitie prostriedkov rezervného fondu vo výške 22 000 eur na odstránenie havarijného stavu majetku a s tým súvisiacou výstavbu nových vodovodných prevodov po viacúčelovej budove a vo výške 18 000 eur na splat istín nenávratných zdrojov financovania investičných úverov roku 2024. Záver schvaľuje v zmysle paragrafu 14 odstavec 3 písmena D zákona číslo 401 z roku 1990 zbierky o meste Košice v znení neskorších zmien a doplnkov programový rozpočet pre rok 2024 podľa predloženého návrhu úrovni hlavných kategórií ekonomických klasifikácií v zmysle paragrafu 10 odstavec 4 zákona číslo 573 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy znení neskorších predpisov. Celkový rozpočet čítanie finančných operácií vyrovnaný v objeme príjmy 1 098 430 eur, výdavky 1 098 430 eur. Za C schvaľuje použitie zostatku investičného úveru na kapitálové výdavky zapracované v rozpočte na rok 2024 výstavba kanalizácie ulica Berzeviciho, investičný výdavok pre združenie Nová Barca, splátky kúpnej ceny za pozemok pod nájomnými bytmi, dostavba garáže pre parkovanie strojov a vozidiel. Za D berie na vedomie návrh programov rozpočtu pre roky 2025-2026 podľa predloženého návrhu ako výhľadový. Všetko. Ďakujem. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa. Ďakujem pekne. Bod číslo 10. Plán prác hlavná kontrola na druhý polrok 2024. Poprosím pani kontrolórku. Plán ste dostali písomne. 6. mája bol vyvesený na verejnosti na prístupnom mieste, pripomienky neboli. Poprosila by som vás len vynechanie bodu 4, pretože stanovisko k záverečnému účtu už ste mali dneska a bude vlastne až budúci rok. Ostatné body zostávajú tak, ako je v písomnom vyhotovení. Pokiaľ máte nejaké návrhy a doplnky, nech sa páči. Otváram tú odboru rozpravu. Zatváram rozpravu. Poprosím na komisiu. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Barca poprvé schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky na druhý polrok 2024 okrem bodu 4. A za druhé poveruje hlavnú kontrolku v zmysle zákona číslo 357 z roku 2015 zbierky zákonov o finančnej kontrole a audite znení neskorších predpisov výkonom kontrol v zmysle plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky na druhý polrok 2024. Ďakujem. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa nikto? Ďakujem pekne. Bod číslo 11. Žiadosti o dotácie z rozpočtu mestskej časti. Otváram túto bodu rozpravu. Zatváram rozpravu, poprosím na komisiu. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Barca schvaľuje za dotáciu pre jednotky dôchodcov Slovenska Senior Klub Košice Barca vo výške 500 eur na účet uvedených žiadostí. Za B dotáciu pre Združenie kresťanských seniorov Slovenska Klub Košice Barca vo výške 500 eur na účet uvedených žiadostí.
Ďakujem, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem pekne. Bod číslo 13, dopity a podnety poslancov. Otváram to. 12. Teraz 12 potom. Čiže bod 12, dopity a podnety poslancov. Otváram to do rozprávu. Nech sa páči. Ja skončím, posledný sa všimol. Ja nemám nič. Ja sa ťa chcem spýtať na ostatnom čase v marci. Pani kontrolka nám tam dala do kontrolnej činnosti ohľadom cintorína, cintorín-ských služieb, že poskytujeme nejaké služby, ako si povedal, že to preveríš tie práce, že či nedoplácame na nich, že či sú nutné, lebo stoja na stole nejaký výdavky, si povedal, že pozri sa na to na ďalšom spotiteľstve, nám povieš tomu niečo. Trošku zrejme práce vlastne Asistenčné služby. No, Na dohody. Nech pani kontrolka praví, že v iných mestských častiach alebo dedinách len otvoria, do smutky zatvoria a my poskytujeme ďalšie služby. Stojí na to peniaze, tam to bolo aj nejak vyčíslené a si rád, že kontroluješ to a dáš tam tomu nejaké stanovisko, že či to ostane tie práce alebo budú. Máme tam nejakých dohodárov, ktorí tam sú dvaja, traja, neviem koľkých, tých treba zaplatiť. Títo si prenajmú tú službu, za to zaplatia 150 € a my máme výdavky 250. Toto. Ja by som vám dal písomné stanovisko, ešte nejaké veci si nemáme ešte doriešené toto celé, čiže ja vám dám písomné stanovisko k tomuto. Dobre, to bola prvá vec. A už len dve veci jednoduché. Na tejto ulici máme problém s parkovaním na Volskej, Zankovej aj Parčanskej. Mestská polícia tu začína rozdávať pokuty pred úradom aj pred kostolom na deň, keď bolo prvé sväté príjmanie. Vo veľkom sa tu realizovali, ale kde ich bolo treba, tu sme aj spomínali, pri kultúrnom dome, kde bola akcia nejaká deti, kde rodičia chodia už jedným autom, ale každý s vlastným autom. Zablokovali tam cesty, vytvárali tam kritické situácie, ľudia išli po sebe, dobre, že neskakovali z aut, lebo 12 a tak ďalej, a tam nebola žiadna polícia. Čiže by som len poprosil, že keď vieme tu mať mestskú políciu, keď sú cirkevné, a môžu byť mestská polícia na pomoc pri takýchto situáciách, keď je nejaký deň detí alebo niečo také v kultúrnom dome, aby proste tam neparkovali, jak chcú, lebo ich tam rozdávať pekné pokuty. Keď vedia, chcú pekne rozdávať pred úradom na cirkevné tieto veci, tak aj na civilné by mohli vedieť. To je len taká žiadosť tomu, to vieme. A druhá vec je pri výjazde hore na ulici Gavovičova a Volska je 9. Petr. Je tu nejaká obijaca brúska, ktorá by vedela to zbrúsiť, ten betón, lebo fakt akože nejde to dole, keby naše chlapi, alebo neviem komu patrí tá križovatka presne. To je zbrúsenie troška toho betónu a oveľa jednoduchšia cesta. Je dosť využívaná tá cesta, keby mohli toto. To sú dve veci. Ja viac, keď bude v rozpočte peniaze na Medenu, to som ti povedal, sa rozchádza cesta celá Medena. Teraz by nás tá oprava stala možno 1000–2000 € v strede, troška je tam opravená, dneska už boli tam dať asfalt, ale o 2–3 roky bude úplne rozpadnutá a bude nás to stať možno 50–70 000, nemám predstavu. Okay. To je všetko. Ja by som chcela, že keď budú peniaze, neviem, teraz asi nie sú, ale teraz keď sú tie prívalové dážde a križovatka tam pri Šediková pokojná a tam je taký pochod kanalizačný, aby nechceli taký preliačený proste, že či sa to nedá opraviť, obrezať a proste nejak teraz, keď boli tie dážde, tak to tam vôbec nesplňa účel. Hej, toto preverím s tým, že nejaké kanály sú plné, čiže buď to my skúsime aj vyčistiť, alebo keď tak potom vodárne osloví. Dobre. Čiže pri ulica Pokojná, Tešedíková tam, hej? Križovatka, Pokojná, Tešedíková. A tiež ešte predtým sme rozprávali, že tiež teraz, keď taká situácia bola, že tie prívalové dažde, tak Pokojné, hej, ako ide ten taký breh dole trošku, tak strašne ide tá voda, hej, že
nejaké také tie rigoly alebo čo urobiť, tam to ešte predtým sa hovorili, že či to nezadržalo nejak tú vodu. V prvom rade skontrolovať viem, že tie na to púste, hej, či sú, peniaze, nie sú plné. ale do budúcna s tým počítať. No, privalový dáž, čiže ono jednoducho... No, ale tam to je... Ale skontrolujeme tie púste, ktoré sú na ulici Pokojnej. Takisto teraz som jeden videl, ktorý je na Timravi, tiež po ľavej strane, ako je tá lavička. V dolnej časti tiež je plné, čiže chceme to my vyčistiť s chlapmi. Ak nie, tak potom budeme riešiť cez vodárne vyčistenie tých pústov. Teda. To tam išlo, jak normálne, vôbec, jak rieka nejaká. Aj tu pri penzíne roky sú upchaté už tie kanalizačné púste, hej. Gavlovičová, hej, roky. To už som to párkrát hovoril. Škálová, Pavlino, tam je zabetonovaná. Ja, tu sú už upchaté. Tam, jak je to železiarstvo, Tam stojí futbol. dobre, však ty chodíš tam a vidíš, že je to upchaté už roky, hej. Mali by to vodárne čistiť, hej. Nie naši chlapi, viac menej. Oslovím vodárne a dáme nejaký plán, čo všetko. Predtým, ako to my prejdeme, čo sa u nás poriešime, čo je, tak potom budú riešiť oni. Ešte som chcela, čo sa týka toho domova dôchodcov, je to krajská má na starosti, ako, No krajská. no a že sú také informácie, že sa to má rušiť že nebude to VSS, ale bude to nejaká psychiatrická liečebňa, alebo čo. Lebo už proste zastavujú žiadosti. Nebude to dom sociálnych služieb, sa to bude volať. Že či niečo my nemôžeme podniknúť v tom smere. Ja by som tu navrhoval stretnutie s pánom ministrom, ktorý tu on má na starosti regionálny rozvoj a tieto veci, ako na to pozerajú, tiež pracovné stretnutie by si mal pán starosta, keby nám k tomu vedel dať stanovisko, lebo to na vládnej úrovni sa dá inie poriešiť táto vec, lebo z vlády prišlo, že prešlo to z KSK na, myslím, že samosprávy, či na mesta a obce, tak. Takže keby... Že s pánom ministrom aj stretnutie? No akože možno aj... Tu s nemenovaným. No tu... No však povedz, skýta. Že to ono na starosti Mírik, no. Dobre, môžeme. To je také smutné, že napríklad veľa ľudí z Barce dávali žiadosti, no to 3 roky bolo čakacia doba a teraz... Čo mám informáciu, čo sa o tom rokovalo na zastupiteľstve, tak vlastne strany KSK, tým, že je tam vzťah, aký je medzi pánom primátorom a pánom županom, jednoducho KSK povedalo, bude to robiť na Košice. Bez nejakého stretnutia, nejakého vydiskutovania, čiže to mesto samozrejme nechce tu veci riešiť, čiže tam tiež hľadajú nejaký spôsob, nejaké komunikácia, nejaké dohody, nejakého riešenia, takže nie je to ešte stanovené. Starostlivosť o starých ľudí, a nie... Oni si na prieky robia, oni si doslova robia na prieky. Tak aj ďalším voľbom treba, aby bol pán primátor tam aj tam, že by ste vedeli, že takých ľudí treba zvoliť tam. Môžem ja? Ešte počkaj, ideme postupne. Nie, pýtam sa. Ja len vec Čkalová, Pavlino, rozkopanka, tu bola teraz plynári, myslím, tam opravovali šupátku, už dosť dlho to stojí zaasfaltované, bolo by dobre sa na to bude. Preverím. To je skoro sredie križovatky. Hej, ja som slušil. Je tam betón? Nevieš? Betón myslím, že dali tam. Takže potrebuje betón vysunieť, tak zaasfaltujú. Maj? Ja, ak môžem, v prvom rade by som chcel sa opýtať v rámci tej pani právničky, lebo riešime tu problém s pani Bočkajovou a neviem s kým a neviem čo a nemáme nejaké vyjadrenie, neviem čo. Ak môže sa niekedy zastaviť, alebo budú zavolať na zastupiteľstvo, už ak Mároš tu raz spomínal, lebo stále nemáme nejaký výsledok tým ľuďom. Ľudia sú zúfali, tu sa riešia nejaké peniaze, neviem, raz sú, potom nie sú, potom neviem čo, potom taká zmluva nie, potom hen taká. Tak keď už máme nejakého právnika, si ho platíme,
Ja by som bol veľmi rád, neviem, či vy všetci ostatní, nech príde. Ak prídu aj ľudia od Združenia pani Počkajová, nech príde aj ona tu referovať jedno s druhým, ak majú oni nejaký návrh, aby vedela, lebo ja nie som právnik a neviem, či to môže byť podľa takej právnej normy, ja nemôžem. A zase ich posúvame. Bol by som rád, keby chodila aspoň raz za čas na nejaké buď zastupiteľstvo, alebo na stavebnú ku komisii, ku ktorej by bolo dobré, aby tu bola. A keď nie, neviem, buď hľadať nejakú inú alternatívu. Za druhé, keď som si prezeral tie tabuľky doma len tak zbežne, ja tu pozerám, máme výdavky, netýka sa to platu teba a pani tejto, ale máme tu administratívu, to predpokladám, že sú ženy, ktoré sú tu dole, je to nejaká suma. Máme tu potom nejakú technickú podporu, predpokladám, že to sú chlapi, ktorých tu máme. Poprosím, a myslím, že nehovorím len sám za seba, aby sa hľadali najväčšie rezervy tu v rámci financií. Možno teraz tak hnusne proti tomu alebo proti chlapom, ale chodia po Barci hore dole, robia, ja nehovorím, že nerobia, ale my tu dieru máme hlasiť, tu neviem čo, tu neviem tam, tu pani zastupkyňa, pani prednostka, nech sadne do auta, nech pobehá trošku po Barci, nech si pozrie cestu, neviem čo, tak keď tu bere niekto nejaký plat, tá nech tu dá, čo aj robí. Nie teraz aby ste sa urazili na mňa, hej, teraz ja nehovorím, že to, ale je nás tu dosť, alebo je vás tu dosť na tom úrade, aby tie financie buď sa okresali, alebo robilo sa viac tej roboty pre tých občanov. Môj návrh, nechcem teraz, aby si ľudia o mne mysleli, že to hovorím zlom, ale viete, tu príde, tam príde, hen tam príde, tu jeden mi povie, čo to tí robia, čo tam tí robia. No ja nie som starosta, ani kád, ani rozhodca, ale s niektorými by treba spraviť poriadok. Toľko všetko z mojej strany. A hovorím, že v rozpočte je najviac možností, kde ušetriť peniaze tu, na týchto mzdách. Určite sa nejaké 10 000 tam nájdú ročne, kde vieme ich využiť niekde inde. A teraz ja som za zlého, lebo možno nemá to, alebo nikto nechce to povedať, ale ja to poviem. Lebo ja nie som ani od nikoho živený, ja pomôžem, keď môžem, ale odsúď tiež keď sú, nech robia. A keď nie, tak budeme, ja neviem, veď tu sme, tak preto to hovorím, aby sa to hľadalo, lebo keď všetci budeme ticho, to nikto to nebude hľadať tam. A ja možno poviem, že sú dvaja zamestnanci, ktorí by tu nemali čo robiť. Nechcem ich menovať, ale možno nie. S pani prednostkou sme tu tieto veci riešime s tým, že čo sme nejaké opatrenia, jednak kontrola na alkohol riešime a poďalšie chceme robiť zmenu organizačnej štruktúry. Čiže budeme tam robiť nejaké úpravy v tomto. Takže najbližšie dobe. Lebo vieme určite, keď dáme troch, ja nehovorím, že nie sú potrební, ale niekedy menej je viac, ma naučili. Samozrejme, sú veci, ktoré ako mestská časť, keď má tých ľudí, vieme kopec ušetriť z nimi. Samozrejme, sú veci... Ja som nepovedal, že nevieme, ja len hovorím, že po niektorých by, vieš, je mi smiešné, keď idem okolo nejakej budovy a 7 stoja, alebo 6, keď ich dobre napočítam, a jeden krúci šrubku. Táto my nie sme taký sociálny podnik, že by toto sme mohli robiť. Táto to určite nie. A ako z našich myslíš? Áno. Že mne to je až do smiechu alebo do plaču, alebo to, že sú dvaja ráno na prechode, je všetko super, ale dosť je jeden. No, tam treba dvoch, lebo z jednej z druhej strany musí zastaviť, lebo ten z jednej zastaví, ten druhý prejde tam. Dobre, ale ja len hovorím, že ráno, hej, dvaja. Takto jeden chodí na 8, to znamená, že predtým ako príde, tak ide tam na ten čas. Nakoľko má na starosti ľudí, ktorí sú na VPP a rozdielujú nejakú prácu. Chvála Bohu, dobre, nech sú dvaja. Pokiaľ môžem, ja som sa tiež toho otázkou zaoberala. Pán starosta je zo mňa chorý, hovorí, že každý pondelok je pre mňa niečo hrozné, keď ja prídem do práce. Nie, ja vám chcem povedať, ja vás plne podporím v tom.
Na mzdy ide 350 000 za odvody. Na dohody ide 18 200. Spolu je to 368, to som s Dankou preberala, mzda upratovačky 15, čiže spolu na mzdy a dohody a všetko ide 383 000, čo nie je malá čiastka. Keď som zobrala výšku podielových daní z minulého roka, to je 537 000, čiže 71% ide z tých podielových daní, čo dostaneme od mesta na mzdy a odvody. Zvýši sa nám 154 000. Aj touto otázkou pán starosta vie, že sme si povedali, že niektoré tieto veci, sú to nepríjemné veci, ale budú sa musieť riešiť. A keď sa zmení organizačná štruktúra, že sa niektoré miesta akože zrušia, musíte dať odstupné. Čiže zase náklady na mzdy a odvody. Čiže ja by som nerada, aby odišli tí tzv. Šikovní s odstupným ešte. Ja na margo to, ja nehovorím, že teraz treba 10 ľudí prepustiť. To nehovorím ani ja. Určite sa dá nájsť aj cesta takých a takých a takých, ale ja keď poviem, že koľko máme pracovníkov v Barci a príde pán z Pereša a keď mu poviem, že my máme 12 zamestnancov, to možno som zle teraz povedal, presný počet by som, keď napočítam 8 určite, a on na mňa pozera, že skade na to bereme peniaze. Tak keď porovnám Pereš, že možno taká istá mestská časť ako my, neviem, počtov obyvateľov, tak vedia tam fungovať menej, my nevieme. Dobre, máme park, oni nemajú, ale ešte raz, nechcem sa nikoho dotknúť, ani teraz hovoriť, len treba využívať všetky vedľajšie možné tieto, však sú tie aktivačné práce, no tak tu o 2 menej a tu 4 naviac, ale nech ich má ten človek, ktorý tam stojí, nech ich diriguje, ne? No, je to smiešne takedy. A to len nechcem, ešte raz hovorím, nechcem, aby sa na mňa takto hneval. Len ja ako firma, ak by som tak podnikal, skrachujem. A už tu rok sedíme a nikdy sme sa nedostali k ničomu, až na jednu takú vec, ktorú si chvála Bohu vybavil, že tam sa im spraví nejaký kanál alebo voda, alebo neviem čo, ale niekde pozrieť nejakú korunu, že by sme ušetrili. Neviem, no ja hovorím, že ja milé radej prispejem, ja som bol za, aby sme sa vzdali nejakej tej finančnej odmeny, je to ročne, tu som pozeral, kde v tých papieroch 10 000, nie každý súhlasil, ja milé rád sponzorsky niečo spravím alebo prispejem pri nejakej akcii, lebo je to administratívne veľa procesov. Tu nám pani Danka povedala, že vzdať sa takej sumy je viac papierovej roboty, ak to priniesie osoch. Takže ja len hovorím, že určite sa dá tam nájsť a rezerva nemalá, nehovorím, že veľká, ale keď je to ročne 20 000, za 5 rokov je to 100 000. Je to nejaká suma. Ja len toľko k tomu. Ďakujem. Ja by som vás poprosil, že by Majo sa necítil sám, že je v tom, že kto s ním súhlasí, nech dvihne hore ruku, že by nebol on za toho zlého, že len on to povedal, lebo možno to bola taká 13. komnata, čo všetci si myslíme, ale nikto to tu nikdy nepovedal. Takže kto s tým súhlasí, nech dvihne hore ruku. To súhlasí proste. Ako treba robiť ordináciu, samozrejme, to je v pohode. Ale rozumom tak, aby na to doplatili. Určite nejakú ďalšiu. Počuje sem tu, nie je dobré do toho, tak ako hovoríš, aby si nebol zlý, dať emóciu, treba jasnými číslami sa zaoberať a teraz sa sadnúť v ľude. Lebo keď ideme horúcou hlavou, aby sme... Ale ja ešte raz hovorím, ja nechcem, ale tu číslo je nejaké 300, neviem koľko tisíc ročne, tak? A ja teraz nehovorím, že treba prepustiť prednostku alebo neviem koho, ale fakt máme v tých chlapov človeka, jedného, dvoch, čo by sme vedeli tak aj bez odstupného, hej? Už keď sa bavíme pri tom. A keď nie, tak radšej dajme polročné odstupné niekomu, keď vieme, že za 3 roky je z toho taký balík a nepotrebujeme toho človeka, lebo vieme fungovať, lebo si myslím, že neviem, to jak podnikáš, vieš, že podnikateľ musí znašať viac
i sekretárku, i účtovníka, i neviem čo, i neviem kde a pripraviť nejaký proces. Tak keď to ide v súkromnom sektore, môže to ísť aj štátnom mohlo by ísť, myslím si. A ja s tým súhlasím, ale tu treba aj druhú stránku veci. Jak si povedal jednu vec, podarila u tebe, dôležité, že prvýkrát od svete máme tu eurofondovú nejakú výzvu, ktorá prišla na kanalizáciu. A sme teraz sa tu rozprávali, sú tu za teplý dom, sú tu za teplý budovy, solárne panely, čiže tam sú zdroje peňazí, ktoré by vedeli sa využiť do mestskej časti, jak je tá na Medenej ulici s tou vodou, je zničená celá budova, jak zateká už celý rok, a cez tie peniaze priniesť peniaze, lebo... No dobre, ale keď máme 12 zamestnancov, tak nikto takto sleduje. No, rozumieš, akože, ale nesledovať musí priniesť, akože... Ale dobre, treba riešiť. Lebo nemôže aj starosta, aj administrátor, ja to chápem, ale nech to konkrétny človek sleduje, však ja neviem, ale ja ráno prídem do roboty a otvorím maily a pozriem. A keď som zaregistrovaný v nejakej stránke, kde mi chodia nejaké výzvy, tak si to pondelok otvorím a pozriem. Je tam dačo zaujímavé pre mňa? Neviem. Ja mám firmu na montáž plastových okien, drevených, neviem aké, a sú 4 firmy, ktoré mi posielajú každý týždeň nejaký dopyt. Odpíšem, neodpíšem, hotovo. Zaujíma ma to, nezaujíma? Nezaujíma? Ďakujem, nemám záujem. Len pri tých výzvach treba zvážiť aj to, že či na tú výzvu mám alebo nemám. Jednoducho je iná vec, keď tie financie dostanem, a iná vec okolo toho, to spracovanie tej celej výzvy. Je len prívod peňazí, aby sme navýšili peniaze. Tá Medena nám stojí len teraz tá voda 22 000, keď dobre som rátal, tam by trebalo aj kurenie oddeliť, čo sme sa bavili. Možno to nebude, urobí sa voda, možno to bude v kurení. Urobí sa kurenie, možno to bude čo tretie, čiže a cez tú výzvu za teplý dom, akože viem, že sú tam na nejaké budovy so solárnymi panelmi, kde sa znižuje energetická náročnosť, cez tie peniaze sa vedia aj iné, Len si myslím, že pri tomto rozpočte sme radi, keď sa spraví jedna akcia za rok, ako v rámci nejakej výzvy. Nikto nehovorí, že poďme robiť 10, ale však aspoň nech ten človek to sleduje. A je taká výzva, počúvajte, momentálne je, peniaze nie sú, alebo nájdeme, alebo nenájdeme. Ja sledujem to pani prednostka, čiže ja sledujem tie výzvy, aké sú. Mám stále maily, ktoré mi chodia, čiže ja nechcem ísť do niečoho, čo jednoducho na to nemám. Chcem ísť tam, do tej výzvy, na ktorú mám. Čiže môžem mať fakt kopec výziev, ale nemôžem ísť do všetkých. Momentálne riešime tú vodu, idem do tej vody a teraz tiež sú to vysoké náklady okolo tých firm, mimo toho, že niečo dostaneme. Treba spracovať projekt, treba spracovať verejnoobstarávanie, zmluvu a tak ďalej, tak to sú tiež nejaké náklady, na ktoré musíme nájsť peniaze. Ale však No ja hovorím na marku toho, že... Áno, je výzva, ale bohužiaľ nie sú. Nemáme, ideme, robíme toho roku toto na budúci. Však ja neviem, ale možno je aj tak, kde začneš a nemusíš pol roka, neviem, aké sú tie lehoty. 2 roky jedna výzva sa rieši, čiže keď dajaká teraz by vyšla, tak rovno môžeme ísť do nej, príklad hovorím, a aj takto nebude toho roku, to bude 2025-2026. No, takto, ideálne je byť pripravený na tú výzvu. Chcieť, čo chceme urobiť, či nejaké povolenie, lebo všetko treba nejak či ohlasiť, teda ohlasovačkou riešiť alebo povolením. Tiež tým, že treba byť pripravený, pretože je výzva a ideme hneď do toho. Čiže tam jednoducho u nás tak nastavené, že dajú nejaký termín, deadline výzvy, ale keď nemáš projekt, do toho nemôžeš ísť. Čiže dopredu si zvážiť, čo chceme do budúcna riešiť, na to si pripraviť papiere a potom ide výzva. Môže, nemusí byť výzva. Tiež je to riziko. Takže dajme si, ja neviem, navrhujem, urobme si nejaký... No, my sme už x sedeli v tomu, akože tie veci sú stále... Nejaké priority, čo by trebalo riešiť čo najskôr. Možno budúci rok bude niečo, nejaké z poplatku za rozvoj, nejaké financie tým, že sa vlastne ide budovať CT Park. Teraz prebieha územné konanie, keď skončí stavebné konanie tohto roku, tak nám tu vychádza nejakých cca 470 000 eur. Pre mestskú časť Barce mohol byť budúci rok z poplatku za rozvoj. Čiže tiež je to nejaké financie a tiež môžeme dopredu uvažovať, čo by sme z toho mohli spraviť a na to sa pripraviť. Nejakú komunikáciu alebo nejaké opravy chodníkov a myslím si, že chodníky sú dosť zlom stave v rámci Barce. No, čiže tieto veci si prejsť a urobiť si nejaké priority, čo chcem prvotne riešiť. Už keď sme pri takom tom, ja sa len chcem opýtať,
niekde mi prešla tabuľkou za nejakých utečencov, migrantov, alebo neviem čo, 130 000 príjem. Aké môžeš komu? Tak to... Chvíľu, len dokončím. Ja viem, že s tým boli nejaké výdavky. To je nejaké spracovanie, alebo vieme sa dostať k tomu, že... To bolo zapracované do rozpočtu, 300 000 eur, čo nám prišlo z migrantov, áno. Minulého roku bola zmena rozpočtu, tam to bolo zapracované. Ale to chápem, sme použili. A migrantov sme minuli 80 000, prišlo nám 130. My sme neminuli, to nie je to, že sa nevypláca niekoho do konkursu. Migrantov sme minuli v podstate, aby som bola presná, bežné výdavky úradu, čiže v podstate migranti sa k nám chodia hlásiť, migrantov evidujeme zmluvy, evidujeme výkazy. Chcem sa povedať, že 90% tej práce je moja práca, čiže takto poviem, po roku a pol práce som dostala z toho nejakú odmenu, možno by to najmä časti ani nikto do tej peniaze nerobil, a to boli celé naše výdavky. Čiže keď to očistíme možno nejakých 129 000, v podstate sa minulo v rámci rozpočtu, vykryli sa financie, ktoré nám chýbali z mesta a ktoré nám chýbali prípadne v iných zdrojoch. Čiže čo sme nevedeli zaplatiť z peňazí, ktoré bežne dostávame, sme zaplatili z tých peňazí, ktoré sme dostávali. No, je to smutné, že fakt, že príde nám 130 000 a my ich minieme na niečo, čo dobre, keď neprišlo z mesta, áno, použili sme ich, ale teoreticky by tie peniaze stále mali byť naviac, keď sme 1000 minuli na odmenu pracovníka, tak 129 000 by tak nemalo byť. Ja len na také margo toho, že keď je to schod v rozpočte, mesto nám nedalo tých ďalších 129 000, neprišli peniaze, prídu. Účelovky neboli z mesta, nič nebolo, na komunikácie. Tak platia sa nejaké rozvojové dane, za čo má prísť, neviem, tak kde mi prešlo tiež 500 000, to prišlo do obce. Teraz 500 000? Neviem, tak kde som, neviem, ktorý rok, teraz To je na celý rok, to sú podielové dane, oni sa rozhodujú na celý rok, oni teda po mesiacoch. Daň z rozvoja mi prešla, pardon. 25 000, áno. Ale rok predtým bola nejaká vyššia čiastka tam, zdá sa mi. Dobre sa mi zdá. 400. Niekde v tabuľke mi to prešlo, áno. Vieš čo, išli to aj peniaze do opravy kaštieľa, myslím, no, na dvoria. Chodníky sa robili na Čkalovej ulici. Tento priestor okolo parku, okolo kaštieľa sa robil. Garáž išla, do garáže. Do garáže. Tam išlo 1000 do garáže. Nie, do garáže. Do garáže neišlo poplatku, ale to nie je... Nie je to išlo do výstavby komunikácií, ale nemám tu pred sebou celý rok 20, nemám tu vyhodnotenie. Ja len hovorím, že ono, tie tabuľky sú super, ako klobúk dole za robotu, len mne niekedy, ako, hej, však ja nechcem nikoho ani buzerovať, ani neviem čo, že by prišlo 400 000, dali sme, alebo konkrétne niekto, možno to je niekde, ja to neviem nájsť, že ja sa v tom neviem zorientovať, len je to 500 000, ktoré by mali byť, neviem, je to naviac nad rozpočet? Nie, To sú podielové dane. Ešte raz hovorím o tej 400, neviem či koľko sa hovorilo, že prišla daň z rozvoja. Čiže keď sme schválili rozpočet, počítalo sa s tými peniazmi, alebo sa schváľoval vtedy rozpočet, už sa s nimi počítalo do rozpočtu, že nebudeme mať toľko peniazy. 400 sme nemali nikdy, nie? V 22. bolo 420 000, myslím, že 421, lebo nemám tu z 22. čísla. Mne to tak tu prešlo, že to bolo ten rok, 23 to bolo nejaké malé číslo, hej? Áno, ten som to 25 000, áno, vtedy sme mali 400, myslím, že 21 000, ale nemám tu teraz poplatok za rozvoj na 20 vyhodnotení, ale keď sa pozrite vlastne na záverečný účet, na stranu 5, tak tam je vlastne tam sa nám zvýšilo, lebo celý ten poplatok za rozvoj sa v 22. nepoužil, on prechádzal do 23. roku a z neho sa 224 000 použilo v 23. roku, hej, a čo sa z neho použilo, to je tam uvedené. Povedala by som aj 22, keď som bola vedela túto otázku skôr, nemám to celé tu na sebe, čiže neviem vám to povedať 22, ale
Čiže nie, že nie sú peniaze prišli, použili sa 200 000 tu, 200 tam, čiže robíme, nie že nerobíme nič, len trošku možno zefektívnejšie to spísať, že daň z rozvoja bola pridelená na bázi, viete, možno aj občanom trošku tak. Na strane 5 a minulý rok to tiež bolo uvedené v záverečnom účte. To, čo sa použilo v 22. bolo v záverečnom účte za rok 22, to ste dostali pred rokom. Ja len hovorím, že jednoducho pre nejakého bežného, no ja som bežný človek. Bolo platistické. Áno, len neviem, či to je, viete, keď sa ma aj pýtajú, bo tak, kde sa dobre tu povie. Ja idem stávať doma, musím zaplatiť 10 000 daň, rozvoj. A do Barci to príde a čo s tým? Čiže ja mu viem povedať, že nepríde z toho celá tá suma, ale nejaká časť, ale čo robíte s tými peniazmi? Ja som učil viazať na niečo, čo sa s toho môže robiť. Čo sa týka poplatku za rozvoj. Komunikácia takýchto súvislých úprav. Ani neúprav, ale úprav celkovo. Či celú cestu, celý komunikátor. To sa zvážuje, čo jednoducho sa riešia veci, ktoré sa denno, každý rok sa niečo upravuje na tých komunikáciách. To v takom stave, ako sú naše cesty, chodníky, na zaplatenie. Tiež možno by tak, jak Majo hovorí, možno bolo dobre do budúcnosti Danka rozpísať, že si vymyslím, príde 100 000 tých daň rozvoja, ale máme tam 20 000 išlo na ten chodník, 20 000. Ale to je v popise stále všade. Je to na strane 5. Kde sú tabulky a rozpočet, vždycky dole je popis, na čo sa použili peniaze. Je to na strane 5 uvedené, ja vám to prečítam, to budete lepšie zorientovať. Ale už to máme ten zostatok, ktorý bol v roku 23 použitý, lebo 22 nemám pri sebe, lebo som nevedela, že sa budeme baviť o poplatku za rozvoj, 22 som vám prečítala aj ten, hej. Ale ináč nie je problém, ja ho, keď ešte niekto by chcel konkrétne vyťahnuť ho, hej, ale bolo to aj v záverečnom účte za 22. Za 23. 4080 eur išlo na výstavbu komunikácie pri železničnej stanici, keď už bolo nejaké dokončovanie, lebo rok predtým tam išlo 105 000, tak tie napríklad tiež boli určite poplatky za rozvoj, čo pamätám. Potom výstavba komunikácie zvyčilo 62 238 vlastne. To bolo uznesenie, ktoré ste prijímali na môj návrh, aby sme teda mali vlastné prostriedky. Hej, to sme mali na finančnej komisii, som to teda vysvetlila trošku podrobnejšie s ohľadom na financovanie mesta, čo prebieha. Takže uplatnili sme teda na tú výstavbu komunikácie 62 000, tak sme vlastne získali voľné úverové prostriedky, ktorými môžeme slobodnejšie nakladať. Projektová dokumentácia, inžinierská činnosť, komunikácia Berzenky, prepracovanie 369 eur. Najväčšia suma samozrejme bol park, hej, tu tie terénne úpravy, chodníky, sadové úpravy, to bolo 154 000, 5 eur, to je vyčítať. Doplnenie bodov verejného osvetlenia, stožiare, montárny materiál 1613 a prepracovanie ešte projektovej dokumentácie na kanalizáciu a vodovod Berzevicieho 336 spolu 224 636 z poplatku za rozvoj, ktorý nám zvyšil v roku 2022, sa použilo v minulom roku, je to tu na vyspísané. To, čo sa rok predtým bolo tiež zhruba asi taká suma a z tej najväčšia bola asi tá ulica pri železničnej stanici, keď si dobre pamätám. Ostatné vám už neviem teraz všetko stále povedať. Určite tam boli nejaké projektové dokumentácie z toho hradené. Myslím, že ešte rekonštrukcia chodníka Pandiláčka bolo také sumy okolo 30 000, možno 11 ľudí, čiže to sú také najväčšie sumy, ktoré rok predtým išli, hej, už boli presné číslo. Na strane 14 Danka to máte. Hej, toto sú ale z rozvoj. 22. asi. Rozvoj. A ja tu nemám to. To som vám dávala, pani doktorka. Vám som to dávala, ale ja to pri sebe nemám, lebo vám som dávala za všetky podklady. Hej, ja potom vás... Takže áno, ja vám vrátim. Čiže išlo prepojenie projekt, potom išlo výstava Zličeho pri železničnej stanici, to je poplatku za rozvoj. Potom išlo verejná zeleň, to je tá úpravy tuto tabulka štieľa a 330 to je len toto projekt. Toto tu išlo ako poplatku za rozvoj.
Kapitálové výdavky sú aj úverové výdavky? Áno. V tomto prípade áno, lebo vlastne obidva úvery máme na kapitálové výdavky. Viete, no ja vám chcem povedať, že keď sa ma opýta Jožko Sábol, čo ste spravili s tými peniazmi, tam poviem, dobre, neviem, či on sa nedopadá možno na tie kapitálové. No hej, ale kapitálové môžu byť aj, no ja len preto vám hovorím, že proste takú, len fakt pre možno nie pre nás, ale pre občanov, to vyveste na Facebook, na internet, ale neviem, kde, že z tých peňazí bolo použité toto. Ľudia sa aspoň kľudnejší. To nás mám keď zrejme počuť. Alebo kľudne skladať. Možno, že takto rozpísať, tak všeobecne. Nie veľa, bo občan tu nemôže čítať, aj tak na tú stranu. Áno, informovať, hej, skrátke. Tak. Na našej strane. Toto ľudia si nenajdú a tam. Aj nemusia rozumieť, Tak to myslím, že to je, aký je kapitálový. bežný. Tak, čiže cca, čo asi príde, nejaká väčšia obnosť, čo z toho sa asi spraví, kam to pôjde. To bol taký návrh. Tak, Dobre, ja by som chcel najprv, sme sa tu minule bavili, že máme objekty, na ktorých viac menej prerábame, ktoré dávame do nájmu. Nie, by možno nejakú pracovnú skupinu, alebo že by niekto to kvalita, myslím, že ty máš na starosti, nenajmu. Časti je, že to daj to kopy, že fakt, aby sme mali prehľad, že aj poslanci, že keď sú do toho nahľadnúť, že neviem, sú nejaké štandardné nájmy, neviem, 10 eur za meter štvorcový kancelársky priestor, možno 4-5 eur skladový priestor, že by sme to skontrolovali, že či koľko na to preplácame, koľko by nám trebalo zvýšiť tie nájmy, lebo viem, že sme sa minule bavili na to, že telocvičňa táto boli sme v zisku dlhé roky a už prichádzame do straty skrz toho, že sú tam započítané aj médiá, v tom nájme. Čiže nám treba zvyšovať ten nájom. Neviem, či by trebalo ako zvolať tomu finančnú komisiu, aby sme sa všetci stretli, ale fakt každý objekt si prejsť. Takisto sme sa bavili s Dankou, že aj na kultúrnom dome viac menej nie sme ziskoví. Že ja neviem, zvýšme radšej nájom, má tam dať to prísť na zabavu, naši spoluobčania tam majú zabavu ešte, takže tam ho rozvíjajú. Radšej to, majme to zatvorené, jak to má byť v strate. Toto práve chceme riešiť s tým, že keď nakupuje nejakú zabezpeku, ktorú vykladá 500 000 eur, s tým, že 500 alebo 1000 eur, tým, že príde nejaká akcia a príde sa na kontrolu, bude sa tomu majetok, alebo teda čo sa stalo, čo chýba a ďalej, čo chýba, tak sa určite tie sumy chýba, nevydá sa všetko, ale len Slovene to, čo chýba. Ja viem, ale takisto by som chcel riešiť všetky nájmy, ktoré sú prehodnoté, čo sa týka reklám, čo sa týka niečo sa zvýšilo ohľadne tých nájmov, ale všetky firmy. Pozrieť sa na aj táto firma, čo je tu na našich priestoroch, tie telocvične, takisto firmy, ktoré sú radšej budovať, chceme vyšší nájmy, pretože nebude doplácať na niekoho, kto... No, však bavili sme sa o tom, presne, že... Toto chceme všetky tieto veci prejsť a upravíme. No dobre, a ako ty máš predstavu, jak sa to spraví? Preto hovorím, že či trebalo by nejakú pracovnú skupinu, že by tam bolo, alebo jednoducho takou povesti to spraví. Milá som priostol tie pravidlá nájmu, majú tu ako veľa podľa toho, spýta si presne, aké máme firmy, koľko za nich platíme teraz, aké sú náklady a o koľko by sa to zvýšilo. Prosím ma nejakú tabulku, ktorá bola prehľadná, ktoré sú firmy, toľko platia, toľko by sa malo v mysle toho boli schválené
financie na zvýšenie a toľko vlastne by sme očakávali zisk vlastne z týchto vecí. Určite. Týmto spôsobom by sme Dobre, ale takto myslím, možno nejakým spôsobom by to trebalo. Teraz, ja neviem, chceš povedať Danke, Valike, vy dve to spravte, alebo vieš, alebo zakomponovať možno do toho aj nejakého poslanca, že by sme bola nejaká skupina, fakt si k tomu sadli raz do týždňa alebo raz za 2 týždne, že by napríklad na najbližšom zastupiteľstve to bolo fakt tak spracované, jak ty hovoríš, že každý tu z nás si zoberie tabuľku a si pozrie, že ja neviem, zdravotné stredisko, z nájmu zo zdravotného strediska budem vymýšľať si. Máme 10 000 eur ročne a náklady na energie sú 9 000. Čiže vieme, že sme tam v zisku 500 eur, či 1000 eur, pardon. No, alebo opačne, aby sme fakt takéto mali, aby každý z nás si to vedel pozrieť. A ja hovorím, neviem, či to, alebo máte taký program, že si to vieš hneď vyhodnotiť, neviem. No, buď nejakú, že sa dohodneme, tak nejaká skupina, aby sa vytvorila, alebo niekto. V každej nájomnej zmluve, pokiaľ môžem do toho zasiahnuť, musí byť uvedené výška nájmu a záloha za energie. Hej. A energie si každý platí, potom sa to buď vráti mu, alebo musí doplatiť, pokiaľ je jak v domácnosti. A nájomné je nájomné, čiže toto tam treba vedieť. Treba zmluvy prejsť, či zmluva, aké máme, ja som tie zmluvy možno nikdy nevidel, že či je tam, že oni sú aj na internete, hej, pravdepodobne. Sú, že či môžeme im zvyšovať, neviem, či nejaká fixné tam taxa je, hej, proste to celé prejsť, hej, len o tom rozprávame a fakt by trebalo konkrétne sa dohodnúť, kto to bude robiť, hej. Ja hovorím, som aj ochotný aj ja prísť, možno aj niekto z poslancov, aby sme to fakt dali do poriadku, tie nájmy, hej, aby sme neboli stratoví jednoducho. Spolku podnikateľov žije len z nájmu a my prerábame na tých nájmov doslova. Koľko máme, počet koľko asi máme presne cca nájomníkov? Ale nebavíme sa o bytoch, o nebytových. To sa nebavíme, nie. Počuj, tu netreba toto podrobne, treba určiť fakt niekoho, lebo tu budeme ešte 2 hodiny a neprídeme k žiadnemu výsledku. Treba určiť buď 2 poslancov, alebo čisto len zamestnanci, ktorí predložia niečo a my to dopracujeme alebo zvýšime, znižíme. Ja som iný raz hlásim, keď treba pomôcť. No. Vy to môžete pripraviť koľko toho, aký je vlastne aktuálny stav. Lebo to budeme, vy nemáte, nie ste na to pripravené, teraz budete sme ešte na rána. Ale však nepovedal, že teraz. Nechcem to teraz, že by sme napríklad si dali termín do najbližšieho zastupiteľstva. A to je ďaleko, skorej. Ja by som bol rád, hej, ale už možno aj rok o tom rozprávame a... My to môžeme pripraviť a potom dáme si nejaký si pošlame, dáme si stretnutie a tam si to pridáme všetkým, všetci a chceli spraviť všetci. Tak vyúčtovanie energií sa robí raz ročne. Až tam po roku, vieš. Ale energie s tým nemajú nič spoločné. Čo energie? Tu je výška nájmu. Ale Maroš Bontovrom správa, že keď je zmluva postavená tak, že je v celom tom objeme... Každá zmluva je postavená výška nájmu a energie, ak nemá vlastný merač. Tak dobre hovorím, keď som ja čítal medzi riadkami. No a vlastne on hovoril o tejto budove, kde sa vlastne energie majú zapracované do zmluvy spolu, nie? Tam je jeden obraz. Neviem, ja mám od mestskej časti nájomnú zmluvu, kde mám výšku nájomného a energie. Výška nájomného a energia. Ty máš merače. Ty máš merače. Áno, ale dobre. Tu nie je vlastný merač. My nám platili nájom, nejakú sumu, išli energie hore, voda, vodné stočňa, neviem čo všetko, podvíhali a sme zistili, že viac menej už sme aj v strate, po roku alebo po 2. Čiže treba tam prepočítať. Prehodnotiť. Ono vieme, aké sú aktuálne ceny elektriky alebo vodného stočného.
Čiže takto myslím nejakým takýmto spôsobom, že by sme fakt na každú budovu takto do poriadku. Ja by som povedala, zobrať všetky nájomné zmluvy, kde je dlhodobý prenájom, urobiť zoznam a urobiť aktuálny stav výšky nájomného a u krátkodobých nájmov tam je ceník a prehodnotiť ten ceník. To je všetko. No, tak stručne povedané. Pripraviť, sadnúť, koľko je možné zvýšenia, takže by zase im neubližilo a my, aby sme boli v strate. To v strate, v miernom zisku, možno lepšie. Dobre. No a ešte by som chcel, máme tu, ideme do projektu, z toho vodovodu, hej, tá kanalizácia je tam stále otázna a možno by bolo dobre, keby ste sa každý z poslancov vyjadrili, aký máte názor. Bavili sme sa o tom, že združiť tam prostriedky, že by i občania prispeli, respektíve možno nebudú chcieť prispieť. Jak vy si to predstavujete, že by to nebolo len na hlave starostu, že len on si tým nelámal hlavu, potom bude každý hovoriť, že starosta to zle zmanéžoval. Kde každý povie, áno, keď nám nedajú finančné prostriedky, nespravíme im kanalizáciu, alebo zoberme požičku, alebo ja neviem, to len tak hovorím, že musíme brať tú požičku. Ty si ekonomka, strážiš naše. Ja by som sa k tomu počkaj, ja vstúpim, lebo vieš, že rozprávame o kanalizácii a vode tých občanov a oni sa chceli vyjadriť, či si im odpisoval na nejaký mail. A ja by som veľmi rád vypočul si, že nechcú dať, nech sa podpíšu jedni, tí, čo chcú prispieť, tí, čo nechcú prispieť a potom my budeme sa rozhodovať. Hej? Ale aký vy máte na to názor? Ja nemám ešte žiadny názor, možno tam 90% sa pridá a už za dvoch my v úvodzovkách doplatíme. Ale nebudeme dopredu my komu dávať peniaze, keď oni chcú prispieť, vieš. Lebo my nemáme cestu zalepenú medienu, sa nám rozpadá, do výšky medená viacúčelová budova je do výšky 1 metra zatopená, akože ťahá vlhkosť a čo, vieš, akože potom nájomné byty, chod sa pozrieť, jak vyzerajú, rozumieš? A my tu stále riešime toto isté dookola. Či dať tam peniaze, alebo nedať peniaze, vieš, akože ja neviem ich názor. Ja viem, ale len aby napríklad vedel starosta zhruba názor poslancov, aby mal nejakú... Ja by som sa otočil. Áno, ja by som sa otočil, ja by som sa prvých spýtal. Ja by som sa chcel opýtať, za rok 2023 sme mali vlastne tam aj v rozpočte schválené investičné náklady vo výške 35 000 eur. Však z toho preinvestovaných bolo nejakých 350 eur, či koľko? 330. Ale to je na Bočkajovo. Nie? Bolo Berzeviciu. Berzeviciu, Bočkajovo, neviem, áno. Aj, tak kde prešlo to aj mne ruku. Berzeviciu. A čo je s týmito prostriedkami, by som sa chcel opýtať. Tieto prostriedky mohli v podstate v tomto rozpočte schválené kvázi ďalej, áno? 35 000 už bolo vyčlenených pre Berzeviciu. Uvažovalo sa nad tým na poslednom zastupiteľstve, keď si dobre pamätám, že pani Bočková tu prišlo žiadať nejakú dotáciu. My proste tým, že nie sú pripravené projekty, nie sú pripravené veci na Berzeviciu, tak tieto financie sa presunú pre Bočkovú. Bočková sa doteraz nevyriešila, stále tam prebieha nejaká komunikácia. Peniaze neboli teda preinvestované. Čo je s týmito peniazmi? Ona si započítala do tohto ročného rozpočtu. Takže my máme vyčlenených 35 000 eur, okrem toho, že máme schválenú výzvu na 133 000 eur. Čiže na vodovod máme a plus máme 35 000 eur na kanalizáciu. Dobre? Tak asi nie, to už tie peniaze nie. Ono sa totiž stále vedie, Minulý rok to vedeli. ale vlastne v tomto rozpočte, ktorý tam je 30 000 vyčlenené vlastne pre združenie Bočkajova. No, pre Bočkajovu, Áno. A plus vlastne sme rátali už na kanalizáciu, myslím, že 60 000, s tým, že 25 000 by vlastne mali prispieť občania. Čiže by bolo to 35 000, tam je vlastne z našich zdrojov ďalší. Respektíve jedno to, čo je. ale už to nie je 30 už je to 25. Nie, 30. 60 000 počítame, že by mala stať kanalizácia, ak by teda išla súbežne z vodovodu.
eurom, čo, ešte to sa ukáže, teda, či to je reálne. Hej, ale ak by teda išlo súbežne, tak ten náklad by bol o niečo vyšší, než by bol, keď išla samostatne. Preto sme tam rátali tých 60 000, podľa aktuálneho stavebného rozpočtu. Ale z tých 60 000 nemáme to vo výšku. 25 000 by sa mali skladať kanalizáciu. Dobre, čiže tých 35 000 stále máme na to vyčlenených, áno. Kanalizáciu, áno, z našich zdrojov a 30 000 je rezervované vlastne pre združenie poškverov, pokiaľ sa s nimi dohodne, pretože vlastne problém je v tom, že naše možnosti nie sú väčšie, ale požiadavky združenia sú väčšie. A momentálne sa na to zdržiavame. A vieme ešte mi to teda teraz povedať, lebo vlastne som mimo diania, že ako prebieha komunikácia s pani Počkarovou, s tým združením, aké úvahy sú a akou formou bude poskytnutá dotácia? To je práve to, či bude zmluva o finančných prostriedkov alebo bude dotácia. Toto momentálne riešime, bola zmluva nejakým bodom tým, že vlastne oni chceli nejakých 65 000 eur za to všetko. Mestská časť vie dať tohto roku tých 30 000. Jednoducho my sme firma, my sme mestská časť, my sme závisí na meste, tak neviem povedať, koľko budúci rok financií od mesta dostane. Viem povedať, že toho roku je na toľko, ale ja neviem, tam bol požiadavka od nich, aby sa budúci rok vyplatil tých 35 000 eur. Čo my nevieme jednoducho zaručiť, že toľko financií bude mať. Ale nestroskotalo to momentálne na tom, stroskotalo to viac menej tá dohoda na tom, že jednoducho sa dohodlo, že tie združené prostriedky môžu ísť len do investícií, ktorá ešte nie je správená, vykonaná. No a viac menej oni už skoro všetko majú postavené, len cestu nemajú postavenú. Čiže my by sme tie peniaze im akože dali do cesty, len my nemôžeme dať peniaze do cudzej cesty. Čiže viac menej tú cestu museli akože odovzdať obci. No a teoreticky oni majú troška s tým problém teraz, neveľmi sa s tým stotožňujú a tvrdia, že ich právnik našiel nejaké iné riešenie, nový návrh zmluvy, že by jednoducho aj pre nás by to bolo lepšie, že doslova by sme si, poviem v úvodzovkách, kúpili to pripojenie, nebola by tam žiadna cesta, žiadna obkľuka, ale rovno by to bolo, že sme si kúpili to pripojenie. Ale či to vyjde, oni tvrdia, že to ich právnik spíše alebo pripraví návrh takejto zmluvy. Či to bude prechodné, neviem zase. Je komunikácia ich právnika, nášho právnika. Aby to bolo. Keď by to fakt bolo prechodné, aj s pánom starostom sme sa bavili, že sa volá mimoriadne zastupiteľstvo, aby sme čím skôr im pomohli, aby vedeli tú cestu skolaudovať a aby aj my sme sa mali nejak. Tak máme to totiž pomenené napojené na kanalizáciu. Čiže vlastne my to chceme veci realizovať, aby sme vlastne im pomohli, aj sa tomu. Pretože oni berú to tak, že vlastne je to v rámci verejného záujmu. Tým, že keby my sme mali robiť kanál a tak ďalej, jednoducho, keby to nerobili oni, tak my sa napojíme, neviem si ani keď my sa vidíme napojiť s tou budúcou dolu. Takže oni nám v tomto idú v ústretí, nás by to stalo oveľa viac výdavkov ako teraz. Keby sme riešili my, samostatnú kanalizáciu. Čiže už pripadalo v dohode aj to, že v podstate sa budete podieľať kvázi na preinvestovanie finančných prostriedkov do výstavby cesty a cesta by sa vzala teda do daru mestskou časťou. Ale nechcú to oni. Ak by súhlasili, bola by tu cesta? Bola by to cesta, aj viac menej bola už na tom dohoda. Tak, ale vlastne oni chceli od nás budúci rok tú splátku 35. Ja to neviem zaručiť, pretože jednoducho my sme samospráva, nie sme firma. A ja som závislý od toho, koľko nám príde z mesta Košice budúci rok. A to teraz neviem povedať. Ale buď to podmiený nejakou zastávanosťou 80%. Ale tam je, že teraz je problém to, že jednoducho oni aj keby sme dali, oni nechcú viac menej nám tú cestu dať, hej. To je v poriadku, len teraz principiálne, hej, sa jedná o jednu vec, že tuším pred jasno pozadu bolo spomenuté, že v žiadnom prípade nebudeme prijímať žiadne dary, žiadne cesty, lebo budeme vlastne finančné náklady
už je tu teda tá úvaha, čo ja som za osobne, aby mestská časť prevzala takúto komunikáciu, pretože je vybudovaná. Tí všetci majitelia pozemkov budú platiť poplatok za rozvoj, ktorý pôjde priamo do mestskej časti, hej, čiže len sa pýtam teda principiálne, či mestská časť nebude mať problém, hej, ak by súhlasila celá komunita Močkajových s tým, že nám to obzdala. Nie, možno vieš čo, že my sme keď sa bavili, že cestu nechceme, to už sa to sme na zastupiteľstve, Marian Žižbuk to tvrdí, že my hotovú cestu zoberieme, ale nie, vieš poviem, že nie takú, jak je Berzevičile. Mne to je jasné, tak jasné. Vieš už hotovú cestu spolautovanú, však samozrejme, že... Oni sa boja, asi predpokladám, že odovzdajú cestu, dajú nám súhlas a my im nedáme druhú splatku. Nie toho. Oni do toho investovali a teraz sa im to zdá divné, že odovzdať celú tú cestu obci. No, proste chcú mať kontrolu na tú cestu, jednoducho takto skratene poviem. Oni myslím, že 130 000 už tam investovali a no, nezdá sa im to, že by odovzdali tú cestu obci. By si ju chceli nechať, lenže my za týchto nemôžeme im investovať do cudzieho majetku. Ona by mohla byť, cestné teleso by bolo v C-čkovom stave, obec a E-čkovom stave pozemky by mohli, len oni si to chcú nechať. No a sa to zase tak nastal problém, že vraj majú riešenie, ale my sme sa ešte z nimi, oni majú sa nám ozvať s tým riešením, tak uvidíme. Kvôli tomu sme sa aj stiahli ten bod, pretože včera tá zóna bola pripravená, bola u nich, ale oni s našou pripojenkou nesúhlasili. Kvôli tomu majú neriešenie, stiahli sme ten bod, počkáme, keď bude, zvoláme za sebe sú mimoriadne a dá sa to poslať. Takže to sa práve potom Ale ja som za, ak by bolo nejaké stretnutie s obyvateľmi. Ja chcem len, že som chcel vedieť váš názor, že by... Ja prvé sa chcem s nimi baviť, lebo oni majú veľký záujem, som prekvapený, že tu nikto nesedí z ich strany, oni mali veľký záujem o to sa stretnúť. Hej, a nikto tu z ich strany nie je. Len vieš, zase pokiaľ my nevieme... Ja som ešte takto, ja som aj písal, tomu, čo som včera posielal pánu Salzerovi. Bude veľmi obstarávané. Čiže bude nejaký zhodovateľ známy až potom obstarávanie. My vieme, koľko máme na tú vodu, či ten obstarávateľ, ktorý bude robiť aj ten kanál, by sme chceli, za koľko vlastne, ako času by sa podielal v kanálom aj z tej vody, z tých financií. Ale tomu ja rozumiem, ale ja chcem počuť od občanov, že či majú záujem vôbec vložiť do toho, lebo dajú, napríklad by sa poskladali 15 000, tak už nám treba len 10 000 v úvodzovkách, hej, a vieme, že už 15 000 máme, toto som chcel od nich vedieť. Alebo povedia 0. Je to váš problém? Hej, chcem počuť, aby sa aj oni vyjadrili, veď akože pani Počka odviedla tú kus roboty, majú sa kde napojiť, to je super. Sa ti podarilo vybaviť eurofondovú výzvu s vodou, možno aj s tým kanálom, čiže a aj ich strany, že čo bude, hej, akože, lebo oni vravili, že by možno aj nejaký príspevok bol, no chcem vedieť, akože, lebo netreba všetko chodiť a nosiť im, hej, to je najhoršie, keď sa snažíme my a potom stále dobre dopadneme. Ideálne, urobiť nejaké stretnutie s nimi, ideálne bolo. No, ešte teraz dobre. Má zmysel, keď nevieme, či vôbec sa bude... Nejaká suma, vieš. Ale veď, počuje sem, ale keď bude viac peniazy, sa to rozpočíta, nie? Ale nie, vieš, o čom ide. O to ide, že jednoducho máme 133 000 schválených. Keď prebehne nejaké výberové konanie, povie firma, že za jakú sumu to spraví, hej, dokonca ani nahlas by som to tu nemal. Ani nerozprávaj, lebo jednoducho to sú peniaze určené len na vodovod, hej, a tie ostatné, hej, tak keď budeme vedieť, že koľko potom môžeme zavolať občanov... A to nezvládneme. Čo nezvládneme? Lebo to bude teda hneď zaplatiť, keď už to začne, že riešiť. Nie, ale to len bude stretnutie s firmou, s firmami, sa vyberie firma. Dobre, nemôžeme to ukončiť a potom to sa... Nemôžeme ukončiť toto? Môžeme. Dobre, keď tak toto a že... Takže uzatváram rozprávu a... Návrhovú komisiu prečítam. Návrh komisie o
miestne zastupiteľstvo berie na vedomie dopity a podnety od poslancov. Ďakujem, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa nikto. Ďakujem pekne. Ďalšie rôzne. A končím ešte zastupiteľstvo, ďakujem všetkých veľmi pekne za účasť, za príspevky. Ďakujem pekne.